Babičkin jablkovo-tvarohový mrežovník. Na prípravu cesta si pripravíme 250 g cukru, najlepšie práškového, 600 g polohrubej múky, štipku soli, pol balíka kypriaceho prášku, 3 až 4 lyžice mlieka, 250 g tuku na pečenie a 2 vajíčka. Na plnku som dala zavárané jablčka, tvaroh, cukor, škoricu, citrónovú kôru a zlatý klas. Z pripravených ingrediencií si vypracujeme tuhé cesto, ktoré dáme na 2 hodiny do chladničky stuhnúť. Na plnku si vymiešame tvaroh s cukrom. Zavárené jablčka som scedila, pridala som škoricu a zlatý klas, aby sa zmes zahustila. Môžete pridať aj nadrvené piškoty. Na vymastený plech som natlačila 3/4 cesta. Pridala som tvaroh s cukrom, jablkovú zmes a vrch som ozdobila zvýškom cesta. Tentokrát sliepočky. Koláčik pečieme na 180 stupňov približne 3/4 hodinu do zlatista. Hotovo, najlepšie ešte teplý s pohárom mlieka či bylinkového čaju.